matematici sa dohodli kedysi dávno, asi pred 350 rokmi, čiže si to zrátajte, v nejakom 17. storočí, že táto priamka, ktorou sme začali, sa bude volať, že je os aká? Os x. To je len názov, nič viac. Čiže táto priamka, nazvem, že to je os x. Táto priamka sa bude volať ako? Os y. Hej? Takže máme súradnicovú sústavu a tá súradnicová sústava má dve osy. Jedna os je aká? X. Druhá os je aká? Y. Výborne. No a toto, čo som vám tu nakreslil, je jeden veľký vynález a jeden veľký medzník v matematike, lebo ak si pamätáte, tak my sme sa na začiatku bavili o tom, že matematika v podstate má určité dve oblasti. Jedna oblasť je čísla, s tými už viete perfektne narábať, to ste predviedli, kladné čísla, záporné čísla, ščítovanie, hej, všetky operácie. A druhá časť je aká? Geometria. No a táto súradnicová sústava mi skrátka umožní tie dve oblasti čo spraviť? Spojiť. Takže dve oblasti, geometria a čísla. No a tento vynález, ktorý vznikol asi pred 350 rokmi, mi umožní tieto dve oblasti čo spraviť? Spojiť.